A my asi naozaj dávám, vy ale vy si prosím, dávajte pozor, dávajte si prosím vás pozor. Ano, tak ešte viac. Ano. A je urazená. Dobre, teraz sa urazím ja. Nech sa páči. Počúvaj, Federico. Áno, drahá. Tak toto nie. Už to ďalej nestrpím. Čo sa stalo? Práve som stretla na schodoch Viktóriu. Bola akási čudná, šepkala si Morgan, Morgan, Morgan. Usmievala sa, mykalo jej kútikmi. S tým treba rozhodne niečo urobiť. Áno, treba niečo robiť. Čo? Skončíme to. Definitívne sa zbavíme nášho drahého zaťa. Prosím ťa, nenazývaj ho tak. Ale počkaj, počkaj, uvidíš, čo sa bude diať. Federico. Čo je? Som rád, že si tu, chcem s tebou hovoriť. Nie, nie, teraz nie. Teraz, je to veľmi dôležité. Tak vidíš. Vedela som to, čo tu robíš, Bernardo ťa všade hľadá, ty si tu sedíš, máme kopu roboty, vstávaj. Čo je s tebou? Nič, ale bojím sa. A čoho? No, bojím sa tej svadby. Len mi nehovor, že sa bojíš svadobnej noci, to mi nehovor. To nie, o to nejde, svadobnej noci sa nebojím. Bojím sa manželstva, čo ak sa vydám a nebude sa mi to páčiť. Prečo by sa ti to nemalo páčiť? Nie si do Bobbyho zamilovaná? Áno, som do neho zamilovaná, ale... Ale čo? Na druhej strane sa mi veľmi páči byť tu s vami. S tebou, s Anielikom, chodiť na diskotéky, tancovať, vystrájať, zabávať sa a tak. Ja neviem, bojím sa, že v Madride sa budem nudiť, keď tam budem stále sama. A on bude chodiť každý deň do práce a ja budem sedieť doma. Ja fakt neviem. Myslím si, že sa nebudeš nudiť. Budeš predsa vychovávať deti, nie? Netáraj, veď nemám deti. Teraz nie, ale budeš mať. Myslíš? Vieš si ma predstaviť ako mamu? Čo je také súrne, že to nemohlo počkať? Viem, ako prísť k peniazom. K veľkým peniazom. Chceš vykradnúť banku? Nechaj si žarty, švagor. Dostal som nápad, na ktorom sa dá zarobiť obrovský balík peňazí. Aký? Tematický bar. Po meste je niekoľko barov, ktoré sú na niečo zamerané. Na futbal, rok. Chcem otvoriť na niečo zameraný bar. Na čo konkrétne? Na hazardné hry. Na poker alebo na ruletu. Preboha, Damian, prosím ťa, prestaň sa zaoberať takými hlúpostiami. Veď je to úplne nesmysel. Porozmýšľaj o tom trocha. Žijeme v krajine, kde prekvitá stávkovanie. Taký bar by bol zlatou baňou. Videl si kasino v Puerto Madere? Stoly so zeleným plátnom. Ľudia si objednávajú a stávkujú. Pri výhre útrata zadarmo, inak dvojnásobok. Pri vchode by si kúpili žetóny a po chvíli by si neuvedomili, že nemajú v ruke žetóny, ale peniaze. Čo ty na to? Je to dobrý nápad, či nie? Podľa toho, čo hovoríš, to môže byť dobrý obchod. To je dobrý obchod. A koľko by bolo treba investovať? Daj mi ceruzku, zrátam. Nie, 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 na to teraz nie je čas, nie. Keď to budeš mať zrátané, príď za mnou. Dobre, dobre. Hneď to bude. Ach, bože môj, musím rýchlo prísť k peniazom a zmiznúť odtiaľto. Čo je? No. Vidíš? Vidíš ten podnos? Áno, vidím ho, vidím. Pravda, že ho vidím. Pokiaľ chceš byť dobrým majordómom, musíš ovládať umenie nosenia podnos. Áno. Aby si to neskôr mohol učiť svojich podriadených. Je to veľmi dôležité. Hej. Nasleduj ma. Čo robíš? Povedali ste, že vás mám nasledovať. Nebuď hlupák. Myslel som to len obrazne. Aha. Teraz ťa naučím zvihnúť a elegantne preniesť podnos. Tak, aby sa nevyliala ani kvapka tekutiny. Ale no tak, Bernardo, na tom predsa vôbec nič nie je. To je hračka. Nechaj si tie poznámky a sústreď sa. Dávaj pozor, ano. Najdôležitejšie zo všetkého je dýchanie. S dovolením. Vidíš? Čo? Nevyliala sa ani jedna jediná kvapka. To vidím. Dokážeš to aj ty? Samozrejme, nie je to nič, zvládnem to. Tak mi to ukáž. Teraz hneď to mám skúsiť. Teraz. Tak dobre.
ideme na to. Dýcham, idem, dávam pozor, aby sa mi... Výborne, ale povedal som, že nemáš vyliať ani len jednu kvapku. Hneď je mi lepšie. Môj otec? Je to tak, čo lito. Áno. Prišiel som po teba, odvediem ťa. Prišli ste po mňa? Chcem, aby si sa vrátila domov. Nie. Ja nechcem odísť, navyše... Možno, že sa stane mníškou, pane. Vravel som vám to, vzala si do hlavy, že budem mníškou. Čoli, to otec ťa chce mať doma. Chod s ním a to, či budeš mníškou alebo nie, si môžeš premyslieť potom. Až doma, nie? Áno, to je pravda. Sú tam ľudia, ktorí ťa majú radi. Tvoja stará mama. Tvoje priateľky. A Glória. Spomínaš si na Glóriu? Glória? Glória, také veľmi pekné dievča so zelenými očami, pravda? Môžete nás nechať o samote. Áno, pravda, že áno. Milý, nepreháňaj to až tak s tou amnéziou. Doma ti bude dobre. Ste si istý? Samozrejme, všetko si to pekne premyslíš a prídeš na to, že nechceš byť mníškou. Ja chcem byť mníškou. Nie, nechceš. Nemôžeš to chcieť. Pán Boh to chce. Tomu neverím, veď ťa poznám. Ako to myslíte, otče? Že by si mala prestať a ísť s otcom domov. Ja ako ozajstný otec. Je naozajstný. A tvoj. Haló, pane, poďte. Sľubujem, že o tom budem rozmýšľať ešte dnes večer. Výborne, zajtra za tebou zase prídem. Počkajte, ešte čosi. Prišli ste preto, že vám chýbam? No, pravda, že si predsa moja dcérka. A prečo ste ma neobjali, keď ste prišli? Ruky. Čo? To je nádhera. Čo skoro bude zasa leto. Slniečko, kúpanie. Budú sa sem chodiť opaľovať kamarátky slečny Viktórie. A my si ich budeme môcť všetky obzerať. Na to si ešte počkáme, Ramonko. Až tak teplo nie je. No dobre, ale kým bude, môžeme sa niečím zabaviť. Trocha zábavy by sa mi páčilo, Ramonko. Aho. Slečna Viktória na mňa kašle a ja už vôbec neviem, čo mám robiť. Pamätáš sa na ten kurz, čo som ti spomínal? Ten výtvarný? Áno, ten. Chodí tam veľa prekrásnych dievčat, ktoré sa zaujímajú o umenie. Výborne, to aj ja. Čo ty na to? Nemali by sme sa tam pozrieť? Pochopiteľne, že by sme mali... Kedy je prvá hodina, čo? Základom je správne držanie tela. Áno. A odstup. Chrbát je vystretý, prsia vypnuté, pohľad neutrálny a upretý do diaľky. A potom sa opýtaš, budete si ešte niečo želať, pane? Budete si niečo želať, pane? Nie! Hovoril som, že hlas musí byť zvučný. Hlas majordóma odráža jeho osobnosť. Musíš sa zhlboka nadýchnuť, aby tvoj hlas znel a povieš nahlas, budete si ešte niečo želať, pane? Budete si ešte niečo želať, pane? Dám si kávu, Bernardo. Áno, hneď to bude, slečna. Bolo to dobré? Čo? Áno, dosť dobré. Áno, som rád. Budete si ešte niečo želať, pane? Čamuko, prosím ťa, poď otvoriť, ja prinesiem kávu. Nezabudni, nahlas a zvučne. Budete si ešte niečo želať, pane? Želať, pane. Budete si ešte niečo želať, pane? Ja ti dám, pán, a to som ja, Čamuko. Ako sa máš, milý? Ďakujem, fajn. Nie, čo to robíš? Ešte je tam pán domu. Padaj preč. Bože môj nos, ten hlupák Bernardo mi zabuchol dvere pred nosom. Ale nie, to som bola ja. No, nie je to také nie, zlé. Ospravedlňujem sa. Máš všetko? Topánky aj šaty, čo som ti kúpil? To je veci. Budem si musieť zvyknúť, ale páčia sa mi všetky. Ahoj. Ahoj. Čo je som? Tu je káva. 1,5 lyžičky cukru. Ako to máš rád? Ďakujem ti pekne, Andrea. Hovorila si už s inžinierom Ročom? Áno, zajtra máte schôdzku. Ako si chcel. Dobre, ďakujem ti. Idem to vziať. Vezmem to sám. Áno.
Čože? Ako to vieš? Bol si za Linou? Ale Bobby, počkaj. Kde sa tam vzala Bobby? Federico? Pravda, že ma to prekvapilo? Dobre. Nie, nič to. Áno, nie, dobre. No dobre, maj sa dobre. Ahoj. Čo je s Federicom? Priviezol domov Milagros. Oh. Tak, ako sa cítite? Nikdy mi nebolo lepšie, dcéra moja. A prosím ťa, prestaň mi už vykať. Oh, bože, tá strata pamäti je strašná vec. Nič si nepamätám. Vicky, ty sa máš ako? Dobre, ahoj. Ahoj. To je to. Tvoja sestra Viktória. Oh, sestrička, moja drahá sestrička. Ahoj, sestrička. Čo ti je? Čo? Chceš vidieť, čo mi tvoj otec kúpil? Nie, nie, milý, ja nie som jej otec. Som váš otec. Som váš otecko, cérenky moje. Chceš vidieť, čo mi náš ocko kúpil? Nie. Čo je to s ňou? Neviem. V poslednom čase je akási čudná. Čo keby sme si večer zašli do kina? Čo? Chcete lipový čaj? Nepovedala som to jasne, Sokoro. Tak, a sme tu. Slečna Viktória, priviedol som Ramona, môžeme si to vysvetliť. Mlčte. Čo? Ani slovo. Prečo? Povíte Bernardovi, nech mi ten čaj priniesie do izby. Hej, ďakujem. Vicky, slečna Viktória. Prepáč, ale kto na koho žiarli? To je jedno, Ramon. Čo ide? Zabudni na to. Nechaj to tak, je to celkom jedno. Vieš čo? Už toho mám pokrk, no, Ramon. Tak, roky. Áno, je to tak, hotovo, je koniec. Už ma to celé nebaví. Ten kurz, o ktorom si hovoril, Ramon, platí? Jasné. Ideme? Tam, čo si uvidíš, za to ti učím roky. Budeme navštevovať kurz a budeme sa venovať umeniu. Poďme, Ramon, poďme. Ako stará fotka? Presne tak, stará fotka. Taký obraz, ktorý sa mi na chvíľu zjavil pred očami a zmiatol mi zmysly. Čo si ako záblesk vedomia a v tej chvíli som nevedela, či je to pravda, alebo sa mi to sníva. Naučila si sa to dobre. No nie? Super. Rozprávam ako kniha však. Otvorím. Oh, ako sa máš? Nie, to bohvie čo. Chápem. Môžem ísť ďalej. Milý. Čo Lito? Čo Lito? Môžem sa niečo opýtať? Nie. Len jednu otázku. Nie. Jednu. Nie. Vďaka. Vieš, kto som? Nie. Čo Lito? Vieš, kto som? Nie. Miláčik, vieš, kto som? Ďalšia stará fotka. To je hotový raj, Ramon. A ty si nechcel svojmu majstrovi veriť? Nie. A čo budeme maľovať? Hm? Na to vôbec nezáleží, holúbok. Hoci banán, jablko alebo pomaranč. Neživú prírodu. Hm? Je tu aj živá príroda, veľmi živá príroda, to Ramon. To je pravda. Pozri sa na tamtú blondínku, Ramon. Čakaj, kamarát, a ja ju chcem, Dobre. A potom... Dobre, potom, jasné.